Otázka znie, prečo si kúpiť kartovú hru Spoločenská terapia? Odpovede sú úplne zrejme, milí diváci. Zabezpečujem vám totiž kopec zábavy. Hra obsahuje kartičky plné zábavných úloh a otázok, ktoré vás prinútia odpovedať aj na tie najťažšie z nich. Teraz, keď si sadnem s mojou manželkou po robote, otvoríme si vínko a zahráme si spoločenskú terapiu, dozviem sa stále niečo nové. A zamilujem sa do nej každý jeden večer. Znovu a znovu a znovu. Takisto vám zlepší vzťahy. Vaše vzťahy neboli nikdy tak úprimné ako po zahraní si spoločenskej terapie. Je vytvorená tak, aby si aj ten najväčší introvert dokázal zahrať a uvoľniť sa. To ti byla taková sranda, ta společenská terapie. Já jsem zjistil, že milujeme žížky a že jsme vlastně alkoholici, jo? Najväčší objav, ktorý som o sebe zistil, je to, že nemám kamarátov, lebo to hrám sa stále sám so sebou. Niekedy mám kamarát. Ja mám veľa povinností, ja nemám čas. Aha, to Hracie kartičky sú vytvorené tak, aby vás prinútili komunikovať s ostatnými hráčmi, čo sa vám zabezpečí zlepšenie komunikácie a lepšie poznanie druhého. Adam, však ty zinfartuješ. Daj si pauzičku, kavičku, čaj. Ja to musím prečítať. Program na voľné chvíle. Spoločenská terapia nie je klasická hra s víťazom. Pochopte, tu ste víťazmi všetci. Hello, my name is Janet. I'm 22 years old. I'm a college student and I would like to make little side money with modelings. And I'm willing to do anything. Anything. Ak túto hru ešte nehral nejaký párik, tak nevie, o čo prichádza. Čo je? Ježiš, toto je spoločenská, toto nie je... Ježišmaria! Ježišmaria! Počas hrania si uvedomíte, že o sebe viete viac, než ste... Viete viac, než keď ste tú hru začali hrať. Spoločenská terapia je výborná hra, ale keď som dostal otázku, že čo by si zmenil na svojom otcovi a nevedel som pristať ani po 2 hodinách, tak potom som dostal výprask, tak už sa mi ani tak nelúbila tá hra. A mne sa nelúbi. A ty nekam do telky, áno. Spoločenská terapia zmení život aj vám.